havarijnom stave, uzavretý od mája 2022, bude nahradený novým. Výstavba začne v lete 2025 a potrvá 18 mesiacov. Nový most s cyklotrasou a lepšou dopravou bude stáť 6,1 milióna eur bez DPH. Mesto sľubuje zvýšenú bezpečnosť a odolnosť voči povodňam. Tomáš P., nezvestný od 18. októbra 2024, bol po 4 mesiacoch nájdený bez známok života. Pátranie v Bardejove a okolí s nasadením dronov a dobrovoľníkov neprinieslo šťastný koniec. Polícia naďalej zisťuje okolnosti prípadu. Sochu lyžiara z roku 1978 od Imricha Svitanu ukradli zo štartu v Kežmarku. Zmiznutie sochy šokovalo miestnych, keď ju ráno 6. februára nečakane nenašli na svojom mieste. Polícia prípad vyšetruje, pričom bližšie informácie zatiaľ neuvádza. Viac aktuálnych správ z diania v Prešovskom kraji nájdeš na prešovak.sk.